Dá sa prejsť z bytu do domu? Mňa vždy zaujíma, prečo ľudia opúšťajú takéto celkom slušné a solidné bývanie. Chýba mi záhrada, takisto deti potrebujú sa trošku vyblázniť. Za priateľnú cenu? Koľko kilometrov od Piešťan môžeme byť? 15, 20. Domček nový, alebo môžeš aj rekonštruovať? Môže byť aj rekonštruovaný. Koľko si do toho ochotný investovať? Maximálne 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.